Ahojte všetci, predstavujem vám môj vedecký tím, moju molekulu, atom číslo 1, atom číslo 2 a atom číslo 3. My s molekulou sme hlavní vedci a toto sú naše šarmantné asistentky. A chceme vám ukázať, ako zbohatnúť na strieborom vajci. Zoberieme vajce, opalíme ho nad kánom, a potom ho dáme do horúcej vody. Už ťa vidím. Ijoj. Vajíčko po opálení šení kvôli uhlíku obsiahnutému v sadzi. Uhlík odpudzuje vodu a zadržiava vzduch. Preto sa vytvorí vzduchový film, ktorý dodá vajíčko striebrolesklý zvlášť. A toto bola cesta k východnému bohatstvu.